Máš pán prstenov jednotku a z druhej strany pán prstenov trojku. Prvýkrát v živote idem na festival Pohoda. Za normálnych okolností by mi to nenapadlo, ale dnes som tu bol pracovne. Bila totiž to vymyslela, že si sem dajú svoj vlastný obchod. No a ja som tu mal mať rozhovor s týmito dvoma tetami, ktoré očividne spolu prišli na kávičku a nepustili ma skoro ani k slovu. Ježiš, to netoč! No a ako som spomínal, Bila tu spravila niečo unikátne a ty si naozaj už nemusíš nosiť lepeňák, polievku alebo nejakú šniclu z domu, môžeš si ho spraviť rovno tu. Zoberieš, kúpiš, zalej s horúcou vodou a dobrú chuť. My s mojou sestrou Janou sme sa na toto tešili najviac. Majú aj Kofolu Zero a jak v tých videách na TikToku z Korei si môžeš kúpiť ľad, s ktorým si to zaleješ a nech sa páči. Tento pohár ma potešil najviac celého festivalu, milujem Mekyho Žbírku, najmä vďaka vieme komu. Miro Žbírka. To by som fakt chcel. Aj na festivale môžeš byť fresh jak jahodka a my ideme s Janu do food courtov. Nemôžem si to, nemôžem. Jana má dietu a zás robí drahoty, očividne má lepšiu vôľu jak ja. Tak preto ako predjedlo som dal langos. Bodybuilding and strava, yes. Yes, man. Biceps, triceps, Jana. Ja som si nedala. Veru tak, Jana si nedáva, no a ďalšia zastávka smerovala k vlčím sirupom. Chalani z Elixíru mi každý týždeň nosia kombuču, ktorú by som pil už aj namiesto vody. Ako štrudla plná. Koľko náplne. My sme u sestru sme ľudovo povedané nenažraní. No a sme tu zase. Jeden čo poviem, Špírka? Privedli sme si aj kamarátov z východu, aj chalani z vlčích sirupov sú super. Mám problémy fyzické, psychické. No a dnes ideme na kombuču zase. Akurát mi volal môj kamarát Martin, že ide vyskúšať aj on pohodu, že či nemám lístok, tak sa jeden našiel. Večer nám takto krásne zapadalo slniečko. Vyzeralo to jak z filmu Hobbit, konkrétne tá posledná scéna v jednotke. A za sme sa rozhodli, že sme dlho nejedli, tak sme rovno na kolotoči išli jesť šalát. Trošku ho predtým začali rozoberať, tak sme sa báli, ale samozrejme išlo len o tie svetlá, haha, sranda. Mám z toho dobrý pocit, keď to s tou desinkou kľúčom dáme dokopy tesne, jak ideme. Žižalky si dáme A bude v pohode, bo vyšla dúha a ideme sa potočiť na kolotoč. Dobrú chuť, kto vie, do to skoro je. A dúha, vonku. Uvideli sme aj druhý koniec dúhy, ďalší kamión, ktorý priviezol ďalšie potraviny do Bily. No a videli sme, že tu na každom rohu sa niečo deje. A napríklad sme si zahrali aj túto džengu, či jak sa to volá, zahádzali sme si na kož a išli sme zase ďalej. Zadu party, vpredu Bila. Áno. Ja nebolo zima, tak sme jej vybalili mikinu, dali sme si ďalšie papáne, trošku sme ešte popozerali, že čo tu majú a prídeme zajtra, lebo Jana ráno stáva do roboty. Majstrovstva sveta v kalčete, čo som kedy videl. Vidíme sa zajtra pri ďalšom vlogu. Čaute.